Prečo ste sa rozhodli v roku 2010 kandidovať za dekánku ASTU? Predchádzajúce dve funkčné obdobia som bola prodekánka pre zahraničné vzťahy a doktorandské štúdium a najmä teda tie zahraničné vzťahy. Vďaka tejto pozícii som mala možnosť možno intenzívnejšie komunikovať so zahraničnými školami, tieto zahraničné školy architektúry navštevovať a mala som isté predstavy, kam a kde by sa mohla fakulta architektúry posunúť. Čiže to bola asi tá základná motivácia alebo zásadná motivácia. Aká je podľa vás najsilnejšia stránka tejto fakulty? Možno začnem od tej legislatívnej, ktorú sa nám momentálne alebo ktorú sa nám za ostatné obdobia podarilo získať, a to je, že sme akreditovaní na úrovni Európskej únie, čiže to vlastne otvára našim absolventom široké pole uplatnenia v rámci Európy. Potom ja teda často sa odvolávam aj na istú tradíciu a veľmi dobré základy, ktoré táto fakulta získala, a dokonca v tom období svojho vzniku bola alebo sa považovala za kvalitnejšiu ako možno tie staršie inštitúcie v Čechách. A čo sa týka možno obsahu samotného vzdelávania, tak že ponúka komplexné vzdelanie, čiže alebo je komplexná. To znamená, že študenti sú flexibilnejší možno oproti iným školám, ktoré sú zamerané nejak užšie. No a v neposlednom rade si myslím, že aj istou výhodou našej fakulty je to, že poskytujeme nielen študijné programy v odbore architektúra a urbanizmus, ale aj v študijnom odbore dizajn a krajinná a záhradná architektúra. Čiže vlastne ako keby naša škola modeluje tú stránku alebo ten systém práce architekta, kedy on musí komunikovať aj s tými ďalšími disciplínami. A kde naopak ešte vidíte priestor na zlepšenie? No, tak práve by som začala práve z tej oblasti vzájomnej spolupráce, práve medzi týmito programami a disciplínami, ktoré máme pod jednou strechou, čiže tam naozaj tých možností je viac toho vzájomného obohacovania sa. Samozrejme, že tie rezervy sú aj v iných oblastiach, možno v oblasti architektonickej teórie, možno ďaleko viac by sme mali a skôr so študentami diskutovať na aktuálne témy. A samozrejme tá rezerva je aj čo sa týka výučby ateliérovej tvorby a spôsobu výučby ateliérovej tvorby, lebo to je vlastne kľúčová oblasť vzdelávania na architektov a tým pádom aj na našej fakulte. Ako hodnotíte prístup študentov k štúdiu na tejto fakulte? Asi sa nedá, poviem zjednodušene, odpovedať na túto otázku, lebo tí študenti sú rôzni a sú isté skupiny študentov. Áno, je časť študentov, ktorá naozaj štúdium vníma ako povinnú jazdu, je tam možno taká slabšia tá osobná iniciatíva, také zanietenie pre štúdium. A potom je skupina študentov, ktorá naozaj prišla na školu od začiatku s veľkým záujmom a dokonca aj v rámci toho štúdia si študujú sami, čo v konečnom dôsledku tak by mal každý študent pristupovať k svojmu štúdiu, keď je už na vysokej škole.
Možno v tom priebehu alebo v tom vývoji, počas ktorého som to mala možnosť sledovať, sa možno ten pomer medzi jednotlivými skupinami menil. Niekedy možno tá skupina tých zanietených študentov je väčšia, je menšia, dokonca aj medzi rôznymi ročníkmi, dokonca ktoré sú veľmi blízko, vidíme, že niektoré ročníky sú silnejšie a ďaleko väčšia skupina je tých študentov aktívnych, kde ten záujem o štúdium a tú budúcu profesiu je ďaleko intenzívnejší ako možno u tých o ročník nižšie alebo vyššie. Veľmi si vážim iniciatívy študentov a tú snahu urobiť niečo naviac, ako je tzv. Tá povinná jazda. Čiže to si myslím, že to je veľmi cenné a nakoniec štúdium architektúry, ktoré je kreatívne, tak práve tí študenti by sa mali aj takýmto spôsobom prejavovať, že prichádzajú s iniciatívami a s vlastnými nápadmi. Niekedy možno u časti študentov práve táto iniciatíva, ten vlastný názor trochu chýba. To si myslím, že je na škodu. Ste na začiatku vášho druhého funkčného obdobia. Aké sú vaše plány alebo ciele na tie najbližšie 4 roky? Aj do volieb som išla vlastne s takými základnými tézami, a to vlastne s tým najzákladnejším, aby fakulta bola silná. A čo možno najsilnejšia, a to vo všetkých oblastiach. No a aby škola bola silná, tak potrebuje mať vo svojich radoch silných jedincov, ale súčasne aj silné tímy, ktoré dokážu vzájomne spolupracovať. No a keď hovorím o tej spolupráci, tak je veľmi dôležitá tá spolupráca ako medzi jednotlivými zložkami fakulty, to je ústavmi a vedením, ale súčasne aj medzi práve študentami a pedagógmi, študentami a vedením. Čiže nebáť sa konkurencie, komunikovať aj s inými profesiami, komunikovať navzájom, no a vychádzať do zahraničia alebo prezentovať to najlepšie, čo môžeme ponúknuť smerom do zahraničia, aby sme boli naozaj po všetkých stránkach akceptovaná inštitúcia.